Zdravítekové pri tomto videu z hry Brawl Stars. Dneska to bude prvýkrát hrané ranked módu, ale je tu ešte aj free rewarda v shope, ktorú si hneď teraz zoberieme. Je to skin na Shelly, Squadbuster Shelly. Celkom pekný skin, ono si ho klepneme, ale aj sú tu ikona, pin a tak ďalej. Tu je free kredity 50. Zoberieme, bude Frank. To je fajn. No a hlavná vec, kvôli čomu sme tu, je ranked mod. Rovno sa môžeme na neho pustiť. Hádam je dobrý mod a hádam vyhráme. To je hlavné. Čiže bude to ako Power League, kedy si bola. Takáto mapa, tak to je taká mapa. Ja si môžem iba troch. Tiež ako čo sú na Powery 9. Aha. Tak zoberieme Colta. Ten je celkom dobrý na diaľku. A skončili už mutácia event, už nie sú vačíska ani nič také. No, je všetko v normále. A poďme túto hru vyhrať. Je tu Sam, že knockout, obyčajný knockout. Alebo tam písal taký špeciálny event, si nepamätám aký. Ale a či mne to bude prvý win, alebo nie, vlastne knockout sa hrať na 2. Aj druhý, keď sme už prvý dali, tak už aj tento, to bude malý na... No a teraz keď sme dohrali, tak už je koniec ako? A jo? Chápem. No tak to... Aj tu opening. Škoda, iba rare. Nevadí, ale... Čiže tak ako keby obyčajný mod. Žiadne poháriky, ale budú odmeny. Aspoň viem čo hrať. Ale škoda, že nemôžem aj tých slabších, iba tých na 9 power a viac. A nevadí, by som si hneď niekoho lepšieho, napríklad Broka zobral. Nevadí. Zo 4 hry by som dal ešte, ak to bude v takomto tempe, ešte knockout dávať. To napadu stíhame. Aj s tým Shelly skinom. A teraz som úplne zbytečne zomrel, ale asi sú to boti. Lebo sa mi dáko divne hrajú. Budú určite boti. A keď si teraz vrojím, že som proti botom. Taká nedá, tá Jessina. To bude riadna potopa. Prosím. No, ešte El Prima. Už ti iba jeden človek zostáva. Prosím. Jeden človek. Čakám tak či tak bot nič neurobí. Iba čaká na svoju smrť. Keby Jessie naho aj trafila. To bola super. No ešte jeden hit. No, hit. A prečo čaká? No, prosím. No, ďakujem. Čiže sú nás tu pravdepodobne tiež boti. Po toho štýlu, čo hrala Jessina. No, to na 100% neviem. Ale podľa toho hrania. No, nič. Ani gadžetu nemám, pravda. Iba zdrhať ide. Ale je tam win. Ďalšia hra, ďalšie víťazstvo. Bude aj tretia. A keď postupím, bude nejaká rewarda? To ma ešte zaujíma. By som dal. Obi-Wan Kenobi. Tu poznám. Star Warsy. A on si môže zobrať? Myslím, že môže. To čo je potom? Janet, Edby, Chester. No, Daryl na takúto mapu, no neviem. Ale však... Hádam bude dobré. Nice, teraz sme celý tým zbili. Je tu ďalší návrh, ale hej, sú to boti.
že idú rovno do stredu a spolu. To je taký bot play. No je moty. Jasne, také dávam, ale bod nie som. Normálny človek a ten Daryl urobil úplnú blbosť. To keď prehráme, tak by som zjedol toho Daryla. By som ho zjedol. Na večeru by som si ho dal. Daryl, bude z teba večera. No ale ja robím chyby. To som nechal tam, on tam vážne šiel. Vlastne, že nezomrel. Vážne zomrel. 8-bit, utekaj. Ale ešte som tu ja, ale my to vážne prehráme. Dobre. Neškodnil, Chestera, to je fajn. Že ona zjedla jeho. A teraz môžeme. Zoberiem toto a prosím. Dobre. Utekaj. Neutekaj. Jeden game, prosím ťa zober. Zober tam, to. Je tam 9 gameov, prosím. Tak si bot, mal by si ísť za zlatou baňou. Prosím, zomri Janet. No toto bude zaujímavé. Ak zomre 8-bit, tak sme koniec. Boom prask. No ale našťastie sa nám to obratilo na dobrú stranu. No ten 8 vyhral celkom dobre. Ako mohol byť on star player, neviem. No nevadí. Ale mohol by sa dať aj play again. To bolo dobré. A sú tu aj reporty, čiže ak bude hrôzo strašne hrať, tak reportuje. Naše jedno za... A môže... To je zaujímavé, že nemôžem ostatný, hej. Alebo neviem. Ale keď sme to nejde. A bounty. Si budem, že som si mohla tu zobrať. Nevadí, keď na poháre není. Bež tam, Daryl. Ja si dám aj komňom tu. A ďalší kód. To som si vôbec nevšimol. Tu hra. Juj. Nie, fajn. Dobrá dynamite. Berem späť. A ešte aj zomre. Bože, tu stena. Aspoň môžem sa dať ubraniť. Počne, zahyň. Iba zahyň. Nie, nebuď pri mne. Prehrávame. Treba taký comeback. Musím všetkých zbiť. No taký Edgara nezbijem. Michael, žijem. Ešte som aj Vážne? Tak som... Ale však hrajte. Nebuďte boti. Asi inak nebude. Oni sa tako zobudili teraz zrazu. A už aj maty, čiže to asi bude normálny hráč. A ja zomrem. Ako na normálneho hráča hrá horozo strašne. Ale to nevadí. Preto sme prehrali. Paráda. A minus 0. Aspoň to, no. Čo je to? Ako mod? Co bude diať? Keep fire hitting with attack enemies. Pull some ammo. Aha. Ok. Či budú tu aj takéto maldy, ale to tam si tako nevšimlo, také výrazné neboli. A má už aj bronz 1 má. Má rank bronze, to ja budem mať. Ide. Prosím, teraz parádna. Kód? Vieš? Nice. Ešte. Škoda, hej. Neviem. Ona o mne neví. Nevieš o mne. Teraz som všetkých zjedol. Ako môj medveď je svoje večeru.
Môj medveď žere večeru. No a teraz to bude natesno. Nie, som zomrel. Zbytočne som zomrel a môj tým dostáva 8 gemov. To je hodne. A keby môj medveď zjedol M-sku, sa mu nepodarí, bohužiaľ. A on išiel do smrti. Super. Prosím, ešte jeden hit. Medveď! Prosím. Medveďku, dej lepu. Pôjdeme na svadbu. No nie, my to prehráme. Nice. Utekaj. Ja tu neutekal si. Ešte je to pohoté. Nice, poď. Paráda. Teraz to môžeme otočiť. A bude to otočka. Alebo nebude. Alebo oni to otočia. 2, 1. Jo, je to víťazstvo pre náš tým. Ešte jeden win bude bronz 2. A je tu epic. Škoda. Epičný star drop, je to na Mexiku. Spray, fajne. To bude asi posledný zápas na dnešok. A bude to knockout. Knockout s akým? Knockout z Super Bašiej. To bude asi veľa krikov. Počkaj, to knockout. Jak si mám dať behu, keď už nemôžem si dať? Dajme Nitu, klasiku. A let's go. Posledný zápas v tomto videu. Bude víťazný. Alebo bude podstatný. A bohužiaľ prehráme. Už sa dozvie. Ale El Primo no. Teraz ešte jeden hit. Škoda. No El Primo zomrel. Vážne, prosím, aspoň toľko bude. No je Spike minus. To je to dobrá. No tu sú boti to. Ja musím obávať, to aj dám team kill. Medveď zabíha. Paráda. Medveď. Ten poslúži na všetko. A ešte hyperchargeový medveď. Tučnejší pribral. Poď, 8-bit, moc pomalý. Medveď ho dobehne. To je patupné. To je čo hrozné. Ešte ho treba zabiť. A paráda, posledný win je tam. Je to bronz 2. Lenka Prevart bude bronz 3. Škoda, mal som taký 250 blingov. A nič. Bereme odmeny. 925 kreditov. Je to Frank. Mytický brawler. Asi Grimneraba. Voltis. Aj to naravno bude. Air Star Drop. Načo hrozné. 200 goldy. Epic. Nie, je to iba skin. Nevadí. 50. Aj je motiv. Grimneraba. Super rare. To ešte nemám. Zoberme Karlo. Karlo is menej. Star Drop. Rare Star Drop. No to je všetko už. A keby si za toto video opatrili lajkom a odberom, potešilo by ma to a čau.